dobrý, šťastný, veselý a bohatý večer. Na tomto javisku a v celej tejto budove žijú, pracujú, trápia sa a radujú herci, speváci, tanečníci, vlásenkári, elektrikári, režiséri, dirigenti, slovom kumštíri Slovenského národného divadla. Ale všetko, čo okolo seba vidíte, všetko aj so mnou patrí vám. A keď sa vám z tohto javiska večer čo večer prihovárame, nech je tomu tak aj dnes na Silvestra. A ak naviac Slovenské národné divadlo má družbu s pracujúcimi chemických závodov Juraja Dimitrova, nečudujte sa, že si chceme spolu zasilvestrovať. Na javisku my, v hľadisku vy, v čestnej lóži vedenie chemických závodov Juraja Dimitrova, vedenie Slovenského národného divadla, pod jednou strechou pri spoločnej zábave. Súhlasíte? Ďakujem vám veľmi pekne. A pretože Slovenské národné divadlo má jediného súrodenca Národné divadlo v Prahe. A tak medzi nami vítam hostia z Národného pražského divadla Jiřího Sováka. No ale aby sme okolo zábavy nechodili ako okolo horúcej kaše volačo na rozhýbanie. Máte odvahu začať? Hej. Hej. Skupina Skotu sa rozhodla, že vyleze na jednu vysokou horu. Když byli skoro nahoře, přetrhlo se jim lano a oni tam uvízli na takovým převisu. Trčeli tam den, dva, tři, pomalonku mrzli. A tu najednou přiletělo letadlo, helikoptéra, Červený kříž, která je už několik dní hledala. Snesli se těsně na dně a ten jeden umírající Skot přišel k sobě a volá nahoru: kdo jste? Z helikoptéry se ozvalo: Červený kříž. Už jsme dali. Tu v Bratislave jeden deduško bol na návšteve, vrátil sa domov z predstavenia z divadla a súrodenci, tam tí vnúčence a deti sa ho pýtali: tak dedo, ako sa vám páčilo v divadle? Hej, bolo to výborné. Ale najviac sa mi páčil koniec, keď rozdávali kabáty. Vzal som si tri. Kdybyste dovolili, já bych ještě jeden ze své sbírky. Skot nosil klobouk 20 let. Jednou šel podle řeky, vítr mu ho vzal a odnes do řeky. Skot se tam chtěl vrhnout, lidi ho drželi za kabát, rval si vlasy, naříkal. Pak se uklidnil, odešel zpátky do města, do toho obchodu, kde si před 20 lety ten klobouk koupil, otevřel dveře, povídá: tak už jsem tady zas. Ja sa zo Škótska vrátim zasa sem do Bratislavy. Takéto mladé dievča, asi 17-ročné, alebo takéto. Takýto púčik mladý sa vrátil o 11. večer domov. Otec celý nahnevaný víta svoju dceru vo dverách a hovorí: počúvaj, vôbec sa mi nepáčilo, ako si sa dole pod bránou s tým chlapcom boskávala. A ona hovorí: no ani mne nie, ale čo mám robiť, keď je taký neskúsený?
Chemické závody Juraja Dimitrova v Bratislave majú bohaté kontakty s mnohými krajinami takmer na celom svete. Ich spolupráca s týmito krajinami sa čoraz viac rozvíja. Býva zaujímavejšia a krajšia. Preto nebolo veľkým problémom dať hlavy do vedna, rozposlať zo pár pozvánok, pretože známych máte po celom svete veľa a dobrých známych. A tak sa nám prihlásili hostia dnešného večera. Prvým hosťom je speváčka z Bulharskej ľudovej republiky Kaťa Filipová. S chemickým kombinátom v Bitterfelde majú naši Dimitrovci veľmi plodnú družbu. Teraz privítame na javisku reprezentantku Nemeckej demokratickej republiky Vieru Schneidenbachovú. An meine Tür. Er weiß so viel von dir und mir und kennt noch immer jene Worte, die wir uns sagten. Der Wind
sacht vom Baum das letzte Blatt. Der Wind vom Meer streift durch die Straßen unserer Stadt. Die Stadt wird still. Der Abend geht, es kommt die Nacht. Doch meine Nächte sind nicht leer. Ich spür im Dunkeln deinen Blick und hör im selben Augenblick ein Lied, das so wie damals klingt am Meer. Ich höre deine Stimme, ich wache auf und singe, komm doch. Dann sage ich dir, was ich will. Tanze nur mit dir, tanze nur mit dir. Wenn ich tanze, dann bist du bei mir. Fühle ich den Rhythmus, den vertrauten Rhythmus, dann empfinde ich, als wärst du hier. Tanzen bis zum hellen Morgen, fest in deinem Arm geborgen, tanzen, wie es dir und mir gefällt. Tanz begleitet uns durchs Leben, lässt uns zu den Sternen schweben, tanzen soll mit uns die ganze Welt. Das kleine Lied hat mir der Wind vom Meer gebracht. Es klingt in mir nun jeden Tag, wohin ich gehe, wo ich bin. Die Zeit mit dir war ein Gewinn für mich. Weiß ich auch nicht, was kommen mag. Es waren schöne Stunden, wir haben Glück empfunden. Komm doch, dass uns der Morgen glücklich sieht. Tanze nur mit dir, tanze nur mit dir. Wenn ich tanze, dann bist du bei mir. Fühle ich den Rhythmus, den vertrauten Rhythmus, dann empfinde ich, als wärst du hier. Tanzen bis zum hellen Morgen, fest in deinem Arm geborgen, tanzen, wie es dir und mir gefällt. Tanz begleitet uns durchs Leben, lässt uns zu den Sternen schweben, tanzen soll mit uns die ganze Welt. A napokon naše pozvanie prijala a pricestovala do Bratislavy reprezentantka Polskej ľudovej republiky Kristýna Gižovská. Gdy tylko w sny odlecę.
ciebie, ciebie jest coraz więcej, dziś pełen ciebie świat. Tak jakbyś z nieba spadł, po prostu w moje ręce, wszędzie ciebie jest coraz więcej. Ciebie jest coraz więcej. W słowie ja barwię ja, w szeptach stu Dimitrováci veľmi úspešne spolupracujú s výrobným združením Chym Volokno v Sovietskom zväze. Až z Moskvy pricestoval na naše milé stretnutie Alexander Trojický. Неразлучная музыка земли звучит. Так звучит, пой, земля, песни радости. Пой, земля, распродная, не таи от горячих вас ты просторы свои. Так звучит, пой, земля, песни птичьих стай. Пой, земля, пой, не уставай, за зари доброту свою ты бесконечно дари. Опущусь я в море безграничное, по тропинке горной подымусь, отыщу поляну земляничную, соком молодым напьюсь. Все, о чем расскажут реки быстрые, все, что напоют мне соловьи, станет самый главный, самый искренней песней моей любви.
Kto z nás si na Silvestra nekladie otázku, čo bolo v uplynulom roku, čo bude v nasledujúcom roku? Vy dozajista v chemických závodoch tiež bilancujete, ktoré vlákno bolo najkvalitnejšie, ktorý výrobok najlepší, ktorý pracovník najlepší. My tiež bilancujeme, čo bolo pre nás v uplynulej sezóne najkrajšie, najpôvabnejšie, najušľachtilejšie. Lenže sme otcovia deti, poda ktorý ženatý, takže ja zostanem radšej pri vtipoch. Najúspešnejšie vtipy v uplynulom roku boli tieto. Stretnú sa dve bratislavčianky a tá jedna hovorí druhej: tak čo, boli ste včera večer na premiére? Nie, my sme spali doma. Janko stíska svoju Marišku a hovorí jej: Marka, ty si ani ústredné kúrenie. Čo nepovieš, taká horúca? Čo by, samé rebro. Biliarde sa zhovárajú dvaja zaslúžili umelci. Joj, prepáčte, že som vám vypichol loko. Nevadí, však ja mám ešte jedno. Búrka na mori. Strašná, vlny 50-metrové, záoceánsky parník sa prevracia z boka na bok, úctivý steward chodí po palube, pýta sa cestujúceho: prosím vás pekne, mám vám obed priniesť do kajuty? Nie, hoďte ho cez palubu sám. Strašná rana, rinčanie skla, škrípot plechu. Cez výklad do obchodu vojde MBčka. Vystúpi Elo Romančík a hovorí: prosím vás pekne, máte citróny? Nemáme. Prečo nemáte citróny? Pretože sme mototechná, nie zelovac. Na ďalekom, opustenom, vzdialenom ostrove sa cestovateľ pýta domorodcov: prosím vás pekne, je to pravda, že tu zašívate do vreca neverné manželky spolu s mačkami a hádžete ich do mora? To už dávno nerobíme. Máme málo mačiek.
vína, komína, ako slávnosť, bez vína, bez vína, ako láska, bez riechu, bez riechu, to je život, bez smiechu, bez smiechu, tra la la la, tra la la la, la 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 la, tra la la la, tra la la la, la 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 la. Ten, kto sa rád usmieva, usmieva, nech si s nami zaspieva, zaspieva smiech a radosť rozdáva, rozdáva. Tipnejší vždy vyhráva, vyhráva. Tra-la-la-la, tra-la-la-la.
dobre tomu Šuhajovi. Čo ma košier v širom voni, koní v ločku pri potločku, v širom svete frajer. Dobre tomu, čo má ženu, nepodpiera cudzí ústeny. A ja nemám, ja podpieram po cudzí. Tancovala by som, tancovala by som, bosá som. Kolíka deravá, slnko do nej svieti. Bača do trhany, bača do trhany, vala zverbová. Bača do trhany, bača do trhany, vala zverbovaní. Oj, páči sa mi, páči!
bačica mi bači, bačica mi bači, balaska postava, balaska postava. Za vas je mi kupom, za vas je mi kupom, kučerava lava, kučerava lava. Grčovo bujnovi, grčovo bujnovi, do tarca hodovi, do tarca hodovi. Operné budovy sa trasú, keď zaznie hlas Marty Nitranovej. Milovníci operného umenia klačia na kolenách pred Ľubou Baricovou. Srdcia milovníčok opery pevne zviera v hrsti Juraj Hrubant. Ale dnes, vážení priatelia, dnes na Silvestra sa všetkým otvára nová cesta. Cesta populárnej hudby. Maestro, šlapnite do toho. Až stretneš moje slnko, vzdáš sa iných šťastných hviezd. Aj keby si sa priečil, už ťa musí napriviesť. Rozsype sa vesmír, ako veľká prskavka, nosí z mojej dlane, vezmi slnko ako ruka, nenechaj ma v mukách, že si ešte na páškach. Máš rád, slnko, keď máš rád, moju dlaň v tvojej skule núd. Máš rád, slnko, keď máš rád, tú, čo páči sa ti tú, ktorú máš rád. Stretneš moje slnko, zdá sa iný šťastný hviezd. Aj keby si sa priečil, už ťa musí napriviesť. Prosype sa vesmír, ako veľká prskavka, nuž si v mojej dlane, vezmi slnko ako ducha. Nenechaj ma v mukách, že si ešte na páškach. Thank you.
Za so mnou do tých čias. Naše heslo znelo kvando, taške Big Ben z miečných pliaž. Po plot parku svet bol náš. Vráť sa so mnou do tých dní. Heslo znelo stále kvando, kedy vstáva, kedy sní. Jeden hádal a my s ním. 17, 18, len tam zájsť, všetko nájsť. 17, 18, ona mala 19. Poslala nás ryby pásť. Naše heslo znelo kvando, taške Big Ben z miečných pliach. Svet aj bez nej zostaná. Gentlemen, stewed ailing, a Sylvester juice. Yes, mole and colored by all cheese and Hammond X magnetophone boards. You Fidditz, Axtel, Sal, Michael Esselman, Aldo Slavak, Paulus Strohaviland, and Anthony Mutzkos. Please, magnetophone boards. Monsieur, mesdames, Sylvestrie, aujourd'hui l'épisoir, vous n'avez dit pas faire la finée. Vous n'avez pas d'amé, prêtez chez Mac, n'avez pas d'amé. Puis vous dites pas chez le maître SLR. La Véchère, c'est j'arrêté, je dirais, magnétophone garçon national théâtre. Michel Dochelot, Odol Lavachek, Antoine Desmoubats et Averno, notre jour. S'il vous plaît, magnétophone garçon. Ah, buongiorno, signori Silvestri e Silvestro Grissini. Oggi sera ne papato brinzo haluscato. Oggi mia fuori a Roma, cigo rigo capsa, chitil con asazza, a tappeto tutto, tutto spaghetto. Serra vi stupato, quattro cingiano ragazzoni, magnetofoni, Michelangelo Docciolo, Leopoldo Haverlonda, Orlo Strati Lavacco e Antonio Merva Plesciatello. Rigo, garzoni, magnetofoni. Tardas dispositivo quando posala Silvestri. O televisia pisci, Silvestri, non mi sens. O questo programma serettale, mohat ma motare, nemli che ricucani già. Cersi i sportspari da mohat a fondio. Chi non ti tiene il sinese, misco il sdoccio al vasni, holdi un poverle se la, oldo man lavac cosni, e sciontol, mrdicco ciacchi. Minden jobra e sporra, che vesh televisio topico. Tessic, mordito forfio. Yeah.
Telewizja ma chwila, ciapra panda, para szpandra, pindur Slovakia, folklor, poa, magnetofono, ohekula. Teraz wypośujete, monsieur, mesdames, netrawe, netrawnice de Slovakia, folklor fleuré. Bella comodrillo, tremendo slovaco, folklorico terceto nazionali de Orava. Polvola lásik, moston magyar uvár, colnica és trávnica folklórus, kontrolázni, míg egyszer magnetofon fiú kapela, tessék kérem! A kusza pizarra plácsis, sose plácsé, sose kínje, keď ma mozgás dobre míje, ani tak nehorís, nie zafará robí. Milí môj, milí môj, milá moja duša, čo to teraz za sve času to zapasí? Tu brat panenky, keď málo peňazí, ľúbne, že sa ľúbne, či v noci, či vo dne, keď sa nebudeme, tak sa zabudneme. Dnes večer sme to už videli a počuli veľa fíglov, ale my stále nevieme, kto je najvtipnejší. Tak smelo do boja. Súťažiaci, nech sa páči, prosím vás pekne, nastúpte. Kde máme porotu? To sú súťažiaci. V treťom rade je porota zložená zo samých vzorných pracovníkov chemických závodov Juraja Dimitrova. Ja vám prečítam ich mená. Erika Mošková, Ervína Fandlová, Jana Poláková, Anka Pikusová, Alžbeta Foltínová, Jozef Kolár, Ladislav Hopan, Ladislav Jurkovič, Štefan Šelepák, Milan Štefek. To je porota, toto sú súťažiaci. V prvom kole budete počúvať vtipy, ktoré si herci, speváci priniesli sami do tejto súťaže. Začne Jiří Sovák, nech sa páči. Zajíček utek mamince a běhal po lese. Skákal jsem tam a najednou přiběh velký díře. Kouk dovnitř, vidí tam liščátka. Povídá, co pak děláte? My si hrajeme. A kde máte maminku? Ta odešla. A tatínek? Taky je pryč. Potvory zrzaví, potvory zrzaví. Môže prideliť 5 alebo 10 bodov, takže najvyšší súčet bodov môže byť opäť 100, pretože porodcov je 10. Ďalší rozprávač vtipov František Zvarík. Ferko Di Barbora stretne Martina Gregora. Kde ideš, Martinko, kde? Ale na ryby, Ferko, na ryby. Vieš, to je veľmi zdravý a krásny šport. Človek ide k vodičke, nasadí si udičky, vyťahne si fľašku, vyfajčí si cigaretu, prečíta si noviny, no a ten deň ľahko prejde a potom ide človek domov. No a ryby? Aké ryby? Jo. 95 bodov. František Zvarík. František Di Barbora je pripravený. No čo je s tebou, že chodí dnes taký vystretý? Pýta sa pani Morečková svojho manžela. Čo? To sa pýtaš ty mňa? Veď si mi včera na miesto karlovarskej soli nasypala do vani škrob. 95 bodov. Pripravená je Atrišiková, nech sa páči, prosím. Pri predstavení hry Jána Soloviča Strieborný jaguár, keď inžinier povďačný dáva úplatok za byt 5000 korún, tak z hľadiska sa ozval hlas rekreanta z východného Slovenska. Ta co ty šalený, ta to málo! Koľko? 100 bodov, 100 bodov dostala Eva Krížiková, prosím. Pastu. Moja milá, zlatá, dobrá kolegynka, Evička Krížiková, hreší svoju malú dceru Barborku. Tak čo, posluchneš alebo neposluchneš? A prečo by som poslúchala? Čo som ja, otecko? Autorita. Pred mikrofón predstupuje Juraj Hrubant. Šatnárka vraví divákovi. Prečo už odchádzate domov? Veď budú ešte dve dejstva. No hej, ale od toho istého autora. 90 bodov dala porota Jurajovi Hrubantovi. Nech sa páči, Ľuba Baricová. Ivanko Mistrík a Ivanko Rajniak, členovia činohry, obaja náruživí poľovníci, sa vybrali na lov zajacov. Keď zazreli na medzi prvého,
mistrík namieril, vystrelil, ale zajac nič. V tom sa ozve zrušený Rajniak. Ivan, vystrel ešte raz, možno, že je hluchý. S tobou pre Ľubu Baricovú, Benjamin Divadielka, Duša, Taragel, nech sa páči. Tiež poľovník Števo Kvietik vybral sa na medveďa. Guľovnica na pleci, prediera sa húštinou, zastane na čistinke. Zrazu odzadu pristúpi medveď, poklepe ho po pleci. Tak čo, Kvietik? Na medvede, na medvede. Nie, prosím, na motýle. 95 bodov dostal Dušan Taragel. Michal Dočelovanský. Ivanko, mistrík konečne zložil skúšku polovnícku. Ide s horárom na divé kačice. Jedna vyletí, Ivan namierí, strely, minie. Zdupluje, minie, hovorí. Sprostá. Len si leť aj s prestreleným srdcom. Anton Mrvečka. Pani Pántiková sa ráno zobudí. Iha. A hovorí: Ďusko, nezabudol si? Dneska mám meniny aj narodeniny. A Ďusko tým svojím rozprávkovým hlasom: Však som ti aj kúpil dva dary, ľavú a pravú topánku. Oveľa viac, ako sme predpokladali. Máme pre nich pripravený dar. Všetkým stovkárom odovzdáme kvetinový kôš a zaspievame im všetci Tuš. Máme pripravené ešte druhé súťažné kolo. Veľmi vtipných vtipov. Pravda, pokým sa dostaneme k nášmu druhému súťažnému kolu, prepožičiame toto javisko. To neznamená, že zasa my chceme od Dimitrovákov, aby nám prepožičali halu, voľakú výrobnú, ale my im prepožičiame teraz na chvíľu javisko. Uvidíte klub spoločenských tancov pri chemických závodoch Juraja Dimitrova.
druhom kole odznejú vtipy, ktoré si vybrali vzorní pracovníci Dimitrovky a odovzdali ich interpretom, ktorých teraz tu naprednesú. To ale znamená, že musíme porotu vymeniť. Nenahnevajte sa, keď tie cievky teraz odovzdáme druhej porote, ktorú sme vybrali z pracovníkov divadla, ktorých ako je rok dlhý na javisku, diváci nevidia, ale môžem vám dať čestné slovo, že divadlo bez nich by žiť nemohlo. Tak zasa tam od toho kraja by sme začali, tam sedí Elena Neradovičová, Elena Petrakovičová, Miluša Wiedermanová, Jozef Klein, Jozefína Michalská, Marián Kubrický, Richard Pajpach, doktorka Alia Varkondová, William Káčer, Milan Neklapil. To sú... Poradie ponecháme také, ako bolo. Vaše povinnosti sú vám známe. Nech sa páči, Jiří Sovák. Lékař otevře dveře z ordinace do čekárny a tam sedí kostlivec. Chvíli sa na něj dívá a pak povídá, copak, tak pozdě. S Svobodou, výborná štědrá porota. František Zvarík. Vylúčená vec. Ten zajac je úplne čerstvý, hovorí predavačka zákazníkovi. Tak potom tá pľuha musela do dačoho stúpiť. František Zvarík. František Libarbora. Tak čo, pán Cibulka, ako sa cítime po vybratí slepého čreva? Ďakujem, pán doktor, už aj lepšie vidím. S Tobodou. Eva Krížiková. Muž ma opustil pred 10 rokmi. Sťažuje si žena na závodnom výbore. No a koľko máte detí, pýta sa tajomník. 8, najstaršia má 9. Najmladší 7 mesiacov. Ako? Veď muž vás opustil pred 10 rokmi. No hej, ale viete, koľkokrát prišiel, aby som mu odpustila? S Kobodou pre Evu Krížikovú. Leopold Havel. Súsob môj ľúbezný, vy ste potratili rozum. Vy si tu sedíte v kršme, popíjate a horí vám chalupa. Nie je možná vec. Kľúče mám pri sebe. Leopold Havel, 90 bodov, 90. Juraj Hrubant. Opuchnutý majster príde ráno do dielni. Majster, a kto vás to takto doriadil? Moja vlastná žena. Ale veď ste predsa vraveli, že včera ocestovala k svokre. To som si veru myslel. Koľko bodov? 95 bodov. Ďakujem vám. Ľuba Baricová. Ako to, že vás takého doráňaného ešte nenavštívila vaša manželka? Pýta sa lekár pacienta. A veď, ona leží tu tiež v susednej izbe. Hej, a čo, dáke nešťastie? Ale čo by? Ona začala. To sa dostane bodov, 100 bodov. Hovoríme to štedrá poleta. Dušanko Karagel. Ujko z dediny príde do baru. Objedná jeden koniak sebe, jeden hudbe, jeden hlavnému. Takto točí rundy až po záverečnú. Keď príde k plateniu, hlavný zistí, že Ujko má málo peňazí. Chytí milého Ujka za golier a vyšmarí ho na ulicu. Na druhý deň, ako keby nič, Ujko príde znova. Dobre podgurážený sadne do kúta a volá. Pán hlavný, idú sem. Jeden koniak pre mňa, jeden pre hudbu a jeden pre speváčku. A čo mne neobjednáte? Vám prosím nie, vy keď ste opití, sa bijete. Koľko bodov? 100. Opäť 100 bodov. Michal Dočelomanský. Na hlavnej stanici sa stretnú dvaja priateľe. Jeden s kufrom dobitý, monokel. A ten druhý hovorí, ty cestuješ niekam. A kto ťa tak dobí? Kto? Vlastná žena. No mne keď to urobíš, ešte ja ju roztvrtím, rozsekám na marné kúsky. A čo myslíš, čo je v tom kufri? Sto bodov. Sto. Tonko Mrdečka.
Na záver jeden z Dimitrovky. Boli sme sa s kolegom Haverlom kúpať v Dimitrovke na kúpalisku. Obliekame si plavky, ja si dávam, on si dáva. Naraz vidím, že Hafi si naťahuje na tie plavky aj podveskový pás. Pýtam sa ho, prosím ťa, Hafi, odkedy to nosíš? No môže, odkedy? Odkedy mi to žena našla v aute? Pretože tam šéf zvukár Kubrický dvihol 90-ky. 105 bodov. Tak, koľkých stovkárov, veľa stovkárov, opäť kvetinový kôš. Všetkým súťažiacim, nielen stovkárom. A všetkým súťažiacim spoločne zaspievame posledný tuš od srdca. Čo dodať na záver? Na záver, nech prehovoria Dimitrováci. Slovo má Katka Tormová, pracovníčka chemických závodov Juraja Dimitrova. Nech sa páči, pristúpte sem k mikrofónu. Tréma bokom. Tak ako keď ide mrvečka poprvý raz na javisko. Ja vám budem šepkať. Žiadne strachy. Milí priatelia, ďakujeme vám za príjemný večer. Dnes sme tu my, Dimitrováci. Zajtra budete hrať inému závodu. O rok možno znovu nám. Veď vlastne všetci po celý rok robíme jeden pre druhého. Snažme sa, aby vždy ten druhý mal z našej práce radosť, aby sme mali čo najviac priateľov a veľa času na zábavu. Dajme si všetci veľký bosk a sľubme si, že budeme pozorní k rodičom, láskaví k deťom, úctiví k vedúcim, slušní k zamestnancom a poctiví v práci. Potom aj o rok budeme všetci spokojní a hlavne zdraví. Ďakujem.